Pred 7 rokmi som vyzdrával z choroby, o ktorej sa hovorí neliečiteľná, alebo bum, dostanete nálepku, budete ju mať do konca života. Mne sa to podarilo za 1 rok a 3 mesiace. Boli to mesiace šialených bolestí, non-stop trvajúcich migrén, úzkosti na hrudníku, panických atakov, rôznych strachov i samovražedných myšlienok, ktoré proste nešlo vypnúť. Pochopil som, že choroba nie je trest, ale choroba je dar. Choroba ma prišla zastaviť a ukázať mi, že potrebujem začať robiť zmeny vo svojom živote, ktoré som nebol schopný a ochotný robiť, keď som bol zdravý. A ako som začal robiť tieto zmeny, tak popri tom som začal aj odpúšťať srdcom. A začal som liečiť a uzdravovať rany, hlavne z detstva, nezhojené emócie, strachy, smutky, hnevy a podobne. Ako som robil tieto zmeny a odpúšťal, tak choroby odchádzali jedna po druhej. Pre mňa to bol úplný zázrak a teraz, keď počasie to môžem zhodnotiť tak, že najťažšia vec, aká sa mi v živote stala, sa časom ukázala ako tá najlepšia, aká sa mi mohla stať, lebo som sa stal lepším človekom. Doslova ma to otočilo o 180 stupňov a vďaka tomu žijem oveľa plnohodnotnejší život, aký som žil predtým. Knižku som napísal preto, lebo má slúžiť ako inšpirácia pre druhých ľudí, ktorí už vyskúšali snad všetko a nevedia ako ďalej. Chcem im ukázať a poskytnúť nový pohľad a aby ich hlavne mohla inšpirovať a robiť potrebné zmeny k vlastnému uzdraveniu. Ak sa ma rozhodnete podporiť vydanie knižky, budem veľmi rád a spravím všetko preto, aby ste ju čo najskôr držali v rukách. Ďakujem za podporu.